Vodárenská nádrž Bukovec. Výstavba nádrže sa začala v roku 1968. Využíva sa od roku 1974. Leží na rieke Ida nad obcov Bukovec vo vzdialenosti 15 kilometrov od Košíc. Sú k nej zvedené aj prítoky Myslavského potoka. Rozhodujúcim faktorom pri výbere tohto prostredia bola jeho až 90% lesnatosť a nízke osídlenie povodia. V súčasnosti je Bukovec druhým najväčším zdrojom pitnej vody na Slovensku po priehrade Starina. Po jej výstavbe sa z Bukovca stal doplnkový zdroj pitnej vody pre Košice. Dnes z neho Východoslovenská vodárenská spoločnosť odoberá priemerne 130 litrov za sekundu. Nie je prístupná pre verejnosť. Pre jej okolie platí vyhláška pre ochranné pásma 1. stupňa. Do 30 metrov od brehu sa vyrubujú náletové dreviny, aby sa do vody nedostalo lístie a iné nečistoty. Prvé ochranné pásmo je vysadené ihličnanmi. Vysádzaný je pstruh, zubáča, tolstolobik, ktoré sú okrem čistenia vody odrazom kvality vody. Nádrž plní aj funkciu ochrany pred povodňami. Stav hladiny Bukovca je regulovaný. Je ponechaná rezerva pod maximálnou prevádzkovou hladinou podľa aktuálnych hydrologických podmienok. Bukovec je kamenná sypaná hrádza so štrkovým podložím. Na vzdušnej strane hrádze k hladine vedie 300 schodov. Na dne hrádze je 250 metrov dlhá chodba. Celkový objem nádrže je 23,4 milióna metrov kubických vody. Výška hrádze je 56 metrov, dĺžka 333 metrov, šírka v päte je 262 metrov. Zatopená plocha tvorí 105 hektárov. Dĺžka nádrže je 3,5 kilometra. Maximálny povolený odber je 700 litrov za sekundu.